sme začali tie role zháňať hociak a proste do toho prišiel hustle a proste veci, aby sa to dalo nejak urobiť. Chápeš, že ten mladý človek fakt nemá jak inak v podstate, že aj to odsúdenie tých ľudí, ktorí proste predávajú trávu alebo niečo jasné, ja nehovorím, že to je super, ale treba sa na to pozrieť aj z toho pohľadu, že niektorí ľudia proste, ja neviem, majú chorých rodičov alebo chorú mamu, s ktorou sú sami a majú málo rokov na to, aby zarábali normálne, tak proste budeš sa pozerať na to, ak je tá mama hladná, dojebaná, chorá, alebo pôjdeš niečo urobiť. No a nemáš moc možností, čo urobiť. A preto tie decká proste končia hociak v base, alebo neviem čo, ale v živote by som si nedovolil ich odsudzovať za to, že to spravili. Lebo presne to je to, že poznám ten pocit, že niečo chceš robiť, do niečoho sa chceš zahryznúť, ale proste nemáš na to financie, lebo proste ťa to obmedzuje, tak kurva si nájdeš tú cestu, vieš. A to je proste to, prečo sme aj my narobili kopec prostosti. Tak to je.